Nie je to iba vymysel Európskej únie, na takomto princípe sa vlastne zhoduje celá tzv. Skupina G7, čo sú najväčšie, najsilnejšie ekonomiky sveta, že agresor, ktorý napadol Ukrajinu, neodprávnene musí nejakým spôsobom sa podieľať aj na škodách, ktoré pácha na Ukrajine. Vieme o energetickej infraštruktúre, ktorá je sme pred zimou pravidelne ničená zo strany Ruska, akákoľvek ďalšia dopravná infraštruktúra, školy, nemocnice, škôlky bez rozdielu. Takže myslím si, že na tom je naozaj veľká silná zhoda. Aj Európsky parlament dnes veľmi jednoznačne, veľkou väčšinou, bez reptania, bez akéhokoľvek odporu schválil nový mechanizmus, ktorý vlastne Európska únia zavádza práve na to, aby dokázala využiť výnosy z ruských štátnych aktív, ktoré sú zmrazené a nachádzajú sa na území Európskej únie.